súčasnosti je lesná úvraťová železnička, ktorá v minulosti spájala Oravu a Kysuce, už len turistickou atrakciou. V 20. rokoch nášho storočia, kedy ju vybudovali, však znamenala obrovský pokrok. Umožňovala celoročnú prepravu dreva a jej technické riešenie, systém štyroch úvratí, ktorými lokomotíva prekonávala stúpanie cez vrch Beskyd, teda výškový rozdiel 217 metrov, je dodnes európskym unikátom. Vďaka tejto železničke sa na Kysuciach zintenzívnila ťažba dreva a viac tunajšieho obyvateľstva získalo zdroj obživy. Každé ráno, v čase i nečase, chodievali kysuckí robotníci do lesa a v kapsách si nosili stravu na celý deň. No a o tom, čo všetko im ženy chystávali, nám povie a iste aj niečo uvarí alebo upečie pani Melánia Šupolová. Áno, porozprávam vám o tom, keď išli chlapi do hory, tak si beravali zemiaky surové, upiekli si to tam v pahrebe, vzali si slaninu, upiekli si slaninu ku ním, aj surovú, tak ku teplým zemiakom. No a potom im chystávali osuchy, kapustné, aj také jalové, to bolo z toho istého cesta. A tie jalové boli preto, že sa do nich nič nedávalo, to bolo ku slanine. No a potom tie kapustné im napiekli, ku tomu nemuseli mať slaninu, lebo do toho, do kapusty išla slanina. Ktoré z nich napečete? No dneska vám napečem kapustných osuchov. Potrebujeme na to múku, kvasnice, soľ, vodu. No a do nich plnku spravíme zemiaky, slaninku, cibuľku, kapustu kyslú, surovú a koreniny. No teraz si to posolíme. Prisolíme to, aby to bolo chutnejšie. A teraz dáme kvások do toho. Všimol som si, že kvások ste robili z vody a kvasnic. Tu je to takým zvykom? Áno, chleba a osuchy, to sa väčšinu len na vode podkvasovalo. Na mlieku sa podkvasovali kolače, ktoré sa len väčšinu piekli na Veľkú noc a na sviatky. No, už by to aj malo byť, Dušanko, vymiešané. Prikryte to s tým ručničkom a dajte mi to na teplé miesto. No a teraz si budeme robiť tú plnku. Nech sa páči. Ďakujem. Ja vás poprosím, pokrajajte mi slaninu. Dušanko, pokrajajte to na také drobnejšie kúsky, aby sa nám to lepšie uškvarilo. No, už to máte hotové, dajte to uškvariť. A prosím vás, pokrajajte mi aj cibuľku. A ja si teraz dám kapustu do tohoto. Musíme dať kapusty, ako zemiakov. Trochu musíme popučiť a vystiskať z tej vody. Teraz si to zamiešam. No a pokrajajte mi to na také nie moc veľké kocky, ani nie moc malé. Keby boli moc malé, by nám pohoreli. Také akurát. Také akurát. Ja si tu pridám majoránky. Teraz si dáme korenia čierneho. Je to trošku aj štipkalo. Dobre. Vymiešame.
dobre, bude to akurát šikovne to robíte. Ak je to už hotové, tak mi to dajte sem a odrazu to cesto, Dušanko. Dobre. No to mi sem vylejte. Škoda každej cibulky. Pravda. Teraz si to pomiešame zasa. Boli aj oškvarky. Teraz to začína dobre vyzerať. No. Cibuľka dá tomu takú lepšiu chuť. No plnka by už bola. Ochutnajte to. Či je to dosť slané, korené? To dobre. Je dobrotka. Dobre, tak si toto odložíme. A podajte mi prosím vás tú múku. Takto si odsypeme, aby sa nám neprilepelo cesto. Pekne nám vykyslo. No teraz si to dám trošku takto ku kope, bo sa nám to dosť tak rozešlo. No a s nožikom si odkrojím na ten osušek. Dám si do toho tej plnky. Spájam si to. Dobre, aby nám to nevyšlo ven. No a takto si vyformujem osušček. Dušanko, nechcete si to skúsiť? Zatočíte, prijete domov, budete manželke ukážete, aké osuchy sa robia na Kysuca. Nech sa páči. Veď keď prídem domov, tak ich budem musieť urobiť. A som zvedavý, či sa mi nerozpadnú. Pekne si to takto chytajte. Tak, aby to bolo pozliepané. Tak. A keď urobím 10, 15, možno mi to už pôjde. Kto vie, možno ešte niekedy budem piesť osuchy. No takto sa piekli tie osuchy. Piekli sa na šporheli. To boli také dietnejšie. No väčšinu sa len na šporheli. A piekli sa aj na masti. A keď ich chlapi brali do hory, tak založili si oheň, kolo toho si dali kamene a na tých kameňoch si ich potom zohriali. Podržte mi to trošku. Vážení diváci, blížia sa prázdniny, dovolenky a ak obetujete trošku času a napečiete si kysucké kapustné osuchy, neuľutujete.